otvorili v roku 2015 na pomoc ZTP deťom alebo deťom s telesným a mentálnym postihnutím v rámci hypoterapie, kanisterapie a v rámci rehabilitácií. Tento nápad vznikol kvôli tomu, že sami máme dieťa s ťažkým telesným a mentálnym postihnutím a dneska už ich máme teda 24 detí na terapie a máme okolo 100 detí, ktorí nám chodia ako jazdiť, ako jazdci, či už sú to westernoví jazdci alebo voltižní a paravoltižní jazdci. Hypoterapia je vlastne, buď je hypoterapia alebo hyporehabilitácia. Je to vlastne terapia, ktorá sa prevádza na koni a záleží na tom, či to dieťa má telesné postihnutie alebo mentálne postihnutie. Grand Alliance nám pomohol ku kúpe koníka Quinusa, ktorý bude slúžiť deťom v rámci hypoterapie a najmä v rámci voltižu a paravoltižu. Ten výber toho koňa bol fakt premyslený a fakt sme si ho vyskúšali zo všetkých strán, aj ten zdravotný stav sme si oťukli okolo neho, hej, aby sa nevyskytli nejaké skryté závady, jak sa hovorí, hej. Čiže, lebo dovnútra do toho koníka nevidíte. Takže on bude mať teraz určite intenzívny výcvik, hej. Veľmi rýchlo sa učí, čo je veľmi dobré a zatiaľ ho tá robota baví, to je dobré, hej. A treba samozrejme tú trpezlivosť na to. Čo tu máš najradšej? Koníky, psíka, matičky. A rada jazdíš na koni? Áno. Chceli by sme sa veľmi poďakovať Naci Alliance. Vďaka prostriedkom finančným nám veľmi pomohli v rámci kúpy koníka Quinusa, ktorý bude slúžiť deťom na terapie, na rehabilitácie a veľmi nám to pomôže, nielen nám, tým deťom to do budúca veľmi pomôže, pretože ten koník dokáže slúžiť nám ďalších 10 až 15 rokov a to je množstvo detí, ktorým dokáže pomôcť. Takže my vám veľmi pekne srdečne za to ďakujeme, pretože naozaj na 10 až 15 rokov ste dokázali nám pomôcť a tým pádom pomôcť aj deťom, ktoré si to zaslúžia.